Naša planéta potrebuje pomoc a vie to aj moderátor Šarkan. Ako sa stará o životné prostredie on, to sa dozvieme už práve teraz. Spevák a moderátor Peter Novák alias Šarkan v domácnosti veľmi obmedzuje svoju spotrebu. Príklad takéto bezúzne nakupovanie vecí, ktorých máme plné skriň a potom to posúvame, tak to sme dosť obmedzili, určite. Aj poctivo separujú odpad a ekologické návyky dokonca chytajú aj jeho deti. Už teda staršia dcera nás upozorňuje, že toto ste nedali tam, takže vidno, že aj v škole to tak majú, aj od nás to počúva veľakrát. A keď bol malým chlapcom, jeho mama ho upozorňovala, aby triedil odpad. Proste takéto šetrenie bola, kedy bol štandard. Ešte za mojich mladých čas to bolo také, že nepríde mi to nič nenormálne. Aj sa naučil, ako zachytiť dažďovú vodu a polievať s tým svoju záhradu. Je to úplne easy. V tomto smere to môže urobiť úplne každý, že neplýtať tou vodou, ktorá vám spadne a nechať ju odtiesť do kanalizácie alebo niekam preč. A hlavne na takéto využitie ako polievanie, tá voda dokonca je lepšia. A má jednoduchú radu, keď chodíme nakupovať. To a na každú vec, ktorú keď si kupuješ a pozeráš sa na ňu, že jednoho dňa toto bude odpad, tak normálne zrazu si aj vyberáš také tie veci, ktoré neboli 100-krát zabalené v 56 plastových obaloch. A toto je jedna z mnohých možností, ako môžeme redukovať ten náš odpad a šetriť naše životné prostredie. Tomáš Puskáler, Televízia JOJ. S touto reportážou sa s vami lúčim. Topstar a jeho aktuálne témy tu budú aj zajtra.